Trať projel odvážnou jízdou a pekným stylem. Najstaršie lyže majú cez 200 rokov, najdlhšie siahajú až po strop. Neboli to lyže pre obrah, boli to norské lyže, slúžili na tie dlhé rovinaté terény. Týmto bočným pohybom doprava a doľava sa brzdilo. Dosky zo súda na červené víno, aj na nich kedysi brázdili svahy. Človek chytí niektoré lyže do ruky a si predstavuje, ako sa na tých lyžiach lyžovalo. Dramatičnosť zápolení zvyšovali i časté havárie. Z tých lyží taká nejaká neskutočná energia vyžaruje. Keď to chytíte do ruky, tak také teplo, vážne. Sane mali volant, korčule pasovali na každú topánku, boby vážili takmer toľko ako malé auto. Boli tam aj krokolovné pády, boli tam aj smrteľné úrazy, takže nebola to sranda. Prilba, ktorú používali murári na stavbách, ale používala sa aj ako ochranná pomôcka sankárov a bobistov. Tento výplet, ktorý bol na tých snežniciach, sa robil z čriev zvierat. Pri pohľade na tieto zábery je človeku chvíľami až ľúto skočiť späť do prítomnosti. Čo z tých čias by ste preniesli do súčasnosti? Takéto nadšenie tých ľudí. Na kvanta ho potreboval aj on s manželkou. Užívať si nostalgické zrazy je predsa len o niečom inom ako rozbehnúť stavbu múzea v tejto zložitej dobe. Chcelo to veľa odvahy. No a exponáty hľadal Vladimír 20 rokov po celom svete. Svojím spôsobom ide o investíciu do odkazu budúcim generáciám. Ako vyšla, tak o tom sa budú môcť turisti presvedčiť od pondelka, kedy múzeum otvoria. Marek Nenčák, televízia Markíza.